Aké je najlepšie terénne auto? No predsa služobné. A ja si dnes idem vyskúšať terénne aj služobné v jednom. Alebo ak chcete užitkové, a dnes sa nebudem voziť na asfaltoch, ale vyhradne na šotoline, pretože sa nachádzam na trati Rally Portugalska. Takže dnes na asfalt zabudnite. Toto je čisté Rally Portugalska. Milujem šotolinové trate, zvlášť keď nie som nejako rýchlostne obmedzovaný, ale stále v porovnaní s pilotmi, ktorí tadiaľto lietali v minulosti s VRCčkami, minimálne raz alebo dvakrát tak veľkou rýchlosťou, už len z tej predstavy mi nie je dobre, pretože nemaznám sa tu s tým a keď sa pozriem dolu z niektorých zrazov, tak nie je mi všetko jedno. L200 to nádherne zvláda. Teším sa, že práve s takýmto pracovným strojom sa môžem tu preháňať. Môžem si vychutnávať tieto nádherné ľudoprázdne trate, pretože okrem nás tu momentálne nikto nie je. Teda mňa a kameramana. Už máme plné oči, plné ústa, uši, prachu, všetkého. Ale pre vás urobíme čokoľvek, divákov, aby ste si to vychutnali, aby sme vám priniesli čo najviac efektných a pekných záberov. No hejne, turistu tu stretávame akurát už. Ja trochu zvolním, aby sme ho nezaprášili celého. Už mi aj vyschýna v hrdle z toľkého prachu. Teším sa, že aj interiér pick-upov pracovných aut už vyzerá civilizovane. Začínajú sa podobať na osobné autá, či už výbavou alebo obkladovými materiálmi. Pod týmito nánosmi prachu je imitácia klavírneho laku. Chill, čo je na novinke nové? Môže mať napríklad predné Bixenonové svetlá s dennými ledkami. Moje auto tieto svetlá nemá, pretože mám pracovnú verziu. Vzadu pribudla parkovacia kamera. Auto môže mať bezkľúčové odomykanie a štartovanie, čo ale môj kúsok nemá. A naďalej sa ponúka v dvoch vyhotoveniach karosérie. Double cab, to je tá komfortnejšia, štvormiestná verzia, osobnejšia, s dverami otvárateľnými rovnakým smerom, ako sú predné. A potom užitkovejšia club cab, ktorú mám ja, s druhým párom dverí menším a otvárateľným do 90 stupňového uhla v protismere k predným. Club cab je štvormiestná verzia, ale kúsok, ktorý testujem, je opäť iný, pretože štvrté sedadlo tu chýba. Pokiaľ chcete mať portugalskú pracovné auto daňovo zvýhodnené, môžete mať maximálne 3 miesta na sedenie. Pri štvrtom by ste už platili vyššie dane. Obe verzie sú rovnako dlhé, ale v závislosti od veľkosti kabíny sa odvíja dĺžka úložnej plochy. Čiže v prípade mojej užitkovejšej verzie je úložná plocha dlhšia, ale bočné steny sú napríklad nižšie, zatiaľ čo double cab má zadnú časť kratšiu, ale zase bočné steny o niečo vyššie, aby ste dokázali viac dozadu naložiť a využiť ten úložný priestor na výšku. Pozdravujeme nášho šéf producenta, podľa ktorého sa v Portugalsku volá najluxusnejšia verzia L200, teda skoro. L200 je ináč príjemná tým, že je to taký najkompaktnejší, najmenší model zo všetkých ponuke, ktorý chce byť príjemne užívateľným aj v meste, ale zároveň aj v teréne. S tým súvisí aj najmenší polomer otáčania v segmente, aby sa s tým výborne manevroval nielen pri parkovaní v uličkách, ale tiež v stiesnených podmienkach v teréne. L200 je jedným z posledných aut, ktoré má podvozkový rám a preto vzadu máme listové pružiny, čiže aj to tak natrviasa, ale celé auto je tuhé, robustné, naozaj aj keď mu nakladám po týchto rozbitých cestách, cíti, že mu to vôbec nič nerobí. Povedal by som, že až práve tu cítim, že pre tieto podmienky je L200 stvorená, že vyslovene to tomu autu robí až dobre.
ohľadom na lepšie jazdné vlastnosti na bežných asfaltových cestách. Od prvého momentu som si všimol, že je ostrejší prevod riadenia, je preladený posilňovač riadenia, aby sa vodičovi ľahšie točilo s volantom, aby sa mu ľahšie manevrovalo. Naozaj menej treba pracovať s volantom pri zahynaní do zákrut, čo je fajn. Celkovo pocit z tej prednej nápravy a z tej prednej časti auta má veľmi blízko k osobným autám. Spoza volantu si pripadám, ako keby som ovládal malé auto alebo kompaktnúčky hatchback. Veľmi pekne reaguje na riadenie, bola preladená predná náprava. Tlmiče, pružiny, stabilizátory sú mohutnejšie a neviem, kam mám ísť. Lebo toto, keď sa po nás rozbehne, nám nepomôže ani o 7% tuhší rám. No, radšej papenkaj, tak môj. No. Oj, papenkaj, pekne papenkaj. No, si nevšímaj, my tu nie sme, už zdrháme preč. Ďalšou silnou stránkou Mitsubishi je tu pohon všetkých štyroch kolies prevzatý z Pajera a z Pajera Sport, ktorý má 4 režimy jazdy, klasická zadokolka, potom štvorkolka. Medzi dvojkolkou a štvorkolkou môžem prepínať na akomkoľvek povrchu týmto otočným ovládačom do rýchlosti 100 km za hodinu. Dokonca za jazdy môžem uzavierať aj medzinápravový diferenciál. Štvrtým režimom je potom redukcia, to už úplne do najťažšieho terénu. Najväčším klenotom L200 je ale nový naftový motor pod prednou kapotou 2.4. Je to prvý pick-up vôbec s naftovým motorom, ktorý má variabilné časovanie ventilom IVEC. Tento motor sa ponúka v dvoch výkonových verziách, ale pre verziu Club Cab, ktorú máme my, je k dispozícii len slabšia verzia 113 kW 154 konských síl. Čím ale tento motor potešil a príjemne prekvapil je hlavne odizolovanie od vibrácií, od klepotu. Motor sa chválí najnižším kompresným pomerom v celom segmente, ktorý prináša na jednej strane nízke emisie a nízku spotrebu, ale zároveň tiež minimálny prenos vibrácií, klepotu, typického naftového klepotu do kabíny a do interiéru. Naozaj tento motor je nádherne kultivovaný, príkladne tichý, odhlučnený. Motor pekne ťaha v celom spektre otáčok, jeho užitkový charakter cítiť hlavne od spodu. Nemá problém od 1500 potiahnuť krásne hore, ale aj pri podtočení. Skúšal som vyslovene ho maximálne podtočiť okolo 1000 otáčok na štvorke hore kopcom, bez toho, že by sa trápil, že by strašne počuteľne klepotal, sa zobral, pozbieral, nemal s tým problém. L200 je vyslovene taký zlatý stred z užitkového hľadiska, taký prierez použiteľnosti v meste, ale aj v pracovných podmienkach.